Jahodka a jej kamaráti. Je to veľmi sladké dievča, ktoré má veľa tajomstiev, tak zamávaj sa s jej receptom. Na úsmev je maličká, no len keď si s ňou, hneď poradíš si s každou úlohou. Je to sladké dievča, viem, s ňou je krásny každý deň. Aj keď je maličká, si nám pomôže jahodka maličká. No a potom Ťarboš ťarbavý prišiel bližšie a bližšie a bližšie a napokon zreval: Mám ťa, mám ťa, mám ťa! Ahoj, mandarínka. Tu je ten tvoj obed na zajtra. Ďakujem, Jahoda. Čítajú si to, čo si myslím? Príbeh o Ťarbošovi. Mala by si vypočuť koniec. Nie, ďakujem. Stačí mi začiatok a to, čo som počula. No a čo povedal Ťarboš? Super. To fakt? Naozaj? Som rada, že si sa rozhodla usporiadať špeciálny štýlový vlasový večer pod hviezdami. Neviem si predstaviť lepší večer, ako je ten dnešný. No teda, neviem sa dočkať, keď uvidím svoje vlasy. Veľmi sa už teším. Malina, keď dokončím tvoj účes, tak budeš úplne iná. Nadšenie, dámy. Ja som tu kvôli relaxu. Mala som namáhavý týždeň. Limetka, myslím, že niekto zhasol svetlo. No, nejde. A sušič je vypnutý tiež. Myslím, že v meste vypadol elektrický prúd. Všade je tma. Aj tu a vonku tiež. Niečo sa tam muselo stať. Radšej sa spýtam, či nepotrebujú pomoc. Musí to byť skrát niekde nad džúsovým potrubím. Chce to rýchle konanie. Musíme tam ísť a opraviť to. S deťmi zostaňte radšej tu a počkajte, kým to neopravíme. A ja sa bojím. A ja. Nemajte strach, som tu, pripravený vyriešiť každý problém. A teraz ma všetci nasledujte. Poďte, pán Husenica. Problém je asi tam. Je to džúsové potrubie. Jasné, chcel som vám to práve tiež navrhnúť. Prepáč, nechcela som. Au! Prepáč, čo budeme robiť? Nemôžem vás po tme česať. Myslím, že by sme sa mali pozrieť von a zistiť, kde je problém. Možno budú potrebovať bobuľky pomoc. Von? Mám ísť. Von? Možno by sme mali počkať tu. Čo je, mandarinka? Máš s tým problémy? Ja sa len trošičku bojím. Ty? Ale veď ty si vždy tá najnebojacnejšia z nás. A to ozaj? No, áno. Pamätáš si, keď si bola... zobrať ovocie z toho vysokánskeho stromu? A bola si jediná z nás, ktorá sa hojdala na hojdačke nad riekou? A jediná, čo sa odvážila prejsť po lane? No, nevadí. Ty sa nebojíš ničoho. No, ale teraz sa bojím. A myslím, že by sme mali zostať vnútri. Chceš povedať, že sa bojíš tmy? Ja sa absolútne nebojím tmy. Veď to vidíme. Ja sa bojím vecí, ktoré môžu byť vonku, keď je tma.
Veci? Aké? Myslíš hviezdy a mesiac? Veci ako... Predsa ťarboš! Mamča! Dobre, babi, stačí. Myslí to vážne. Prepáč, mandarinka, naozaj sa bojíš čarboša? Z toho milého príbehu, ktorý som včera po obede čítala detičkám? No, bobuľky sa ho neboja. No, ja áno. Ale čarboš nie je skutočný, je to vymyslený príbeh. Ale ako vieš, že je to len vymyslený príbeh? Lebo... No... Čučorietka? Vieš, musí to byť vymyslený príbeh, lebo ho mám z oddelenia sci-fi knižiek, ktoré sa nachádzajú v mojom knihkupectve. Ale ľudia, čo ich píšu, niekedy čerpajú aj zo skutočných udalostí. No, áno, to je pravda. Ale je to starý príbeh. Nemôžem sa naň spýtať autora. Vravela som ti. Vidíš? Možno nie je ťarboš skutočný, ale ako to vieš s istotou? Ako vieš, že nemôže byť tam... v tme? Lebo vlastne... No tak, bola som vonku po tme už mnohokrát a nikdy som ho nevidela. Ani ho nemôžeš vidieť. A keby aj bol skutočný, je veľmi ťažké ho vidieť a to práve kvôli tej tme. Nehovoriac o tom, že je dobrý v schovávaní. A kde? Vonku? V tej... tme? Ale no tak, toto je hlúpe. Raz, dva, tri. Myslíte, že je to teda on? Áno. Počkajte chvíľu, ako vieme, že je to ten čarboš? Presne. Myslela som, že vydáva zvuk Mamča, mamča, mamča. No, čokoľvek to je, nech len zostane tam vonku a my tu dnu. Počkať. Vidíte? Už to prestalo. Čarboš, bože. To je taká hlúposť. Vravím, tlačiť. Asi ťa počul a odpovedá ti. Odporúčam doniesť to najväčšie kladivo, ktoré máme. Čo to len bude? Znie to ako... Kroky! On prichádza! Hovorila som vám, že ťarboš existuje. On je skutočný. Áno, je. Ide sem. O nie, Mala si pravdu. Môžem vám s niečím pomôcť? Raz, dva, tri. Takže už nezostáva nič iné, len to celé rozobrať a postaviť celé úplne od začiatku. Viete, pán Húsenica, bobuľky nájdu svoj vlastný spôsob, ako to opraviť. No, bez môjho vedenia, slečna, ale čo budem robiť? Je tu jedna úloha, čo treba spraviť. Nehovorte, som vám k službám, slečna Jahoda. Ako pomôžem? Potrebujeme niekoho, kto každému v Bobuľove povie, že bobuľky odstraňujú problém, ale bude to trvať trochu dlhšie. Vy ste správna osoba na doručenie správy. To teda som. Už som na ceste. Na džúsové potrubie 6/7.6/1. Výborne. Tu je ten problém.
Chlapci, skvelá práca. Čo si myslíte, čo bude nasledovať? Čo keď je hladný? Chce jesť. Jesť? Myslíte, že by sme mu mohli ozaj chutiť? My? Nikdy som nečítala, že čarboši jedia dievčatá. Ale nikdy som nečítala, že by nás nemohli zjesť. To je z mandarinkinho obchodu. To je pasca na čarboša, ktorú som umiestnila pred môj obchod. Musel sa tam chytiť. Pýtam sa, čo to na mňa spadlo? Prepáčte. Dúfam, že som nič nezničil. Pomoc! Pomôže mi niekto, prosím! Pomoc! Chytili sme ho, mandarinka? Chytili? Kto má ruky? Približuje sa to. Musíme urobiť jednu vec. Utekať? Nie. Musíme ubrániť môj salon krásy. Žiadny ťarboš sem nesmie. Zákaz vstupu Čarbošovi! Raz som čítala knihu o pascách. No, ak vieš, čo sa tam písalo, tak je to fajn. Čo je prvý krok? Vedro zavesené nad dverami. To predsa všetci vedia. No, všetci, ale nie ťarboš. Nechajte to na mňa. Som v tom profík. Najskôr naplníme vedro vodou. Je to jediná možnosť. Keď sem ťarboš vojde, obleje ho. A čo bude nasledovať? Čo ďalej? Musíme nájsť spôsob, ako ťarboša zhodíme na zem. Mám tento prírodný produkt. Pošmykla som sa na ňom a kouzala sa cez kaviareň u Jahody. Toto by malo zabrať. Dobre. A posledná vec je zbaviť sa ťarboša, keď už ho tu budeme mať chyteného. Aha, Na čo si prišla? moja hlava. Myslím, že uvažujem príliš silno. Počkať, mám nápad. Má niekto gumičku do vlasov? Ja mám. Aj ja. Ja ich mám niekoľko. A ja mám. Postav sa tam, prosím. A ty sa prosím postav tam. Držte to pevne. Už to skoro mám. Dobre, počkáme na ťarboša. Už ide. Limetka, ste doma? Vie moje meno. Ťarboš, poď sem! Au! Oh! Au! Pozor, nesmie nám uniknúť. No tak, strieľaj. Púšťam gumičky. Nemohli sme ťarboša. Čo keď sa vráti? Čudujem sa, prečo neprišli aj dievčatá. Väčšinou prídu na pomoc, keď nie je elektrina. Idem ich skontrolovať. Ahoj, Jahona. Ďakujeme. Uvidíme sa neskôr. Ťarboš! Videl som ťarboša! U Limetky
Aký bol Čarboš? Zachránte ma! Ďakujem vám pekne. Je veľmi dobré, že máme svetlo. Kde ste videli Čarboša? U Limetky v salóne. Chúďatá. Snažil som sa ich zachrániť, ale tiež ma dostal. Čarboš nie je skutočný. Áno, to je pravda. Ale tento určite bol. Niečo musíme urobiť. Máme plán? Nie. Ide ozaj o skutočného Čarboša. To je lepšie. Tak za mnou. Poďte za mnou, bobulky. Nie, Čarboš sa vracia späť. Znelo to, ako keby si doviedol kamošov. Veľa kamošov. Je jediné, čo môžeme spraviť. Ukázať mu, že sa nebojíme. Aj keď sa bojíme. To je ono. Budem počítať do 3. 1, 2. Na 3, či keď povieš 3. Ja som myslela na to isté. Ja tiež. Bola by som nerada, keby si na 3 utekala a ja by som tu stála. A čo tak na 4? To je dobré číslo. Áno, dobre. Dobre. 4. Poďme! Stáť! Čo sa to deje? Limetka, prečo sú svetlá v salóne vypnuté? Bobulky opravili výpadok prúdu už dávno. Už to funguje? Do paroma. Mala som vypnuté. Prepáčte mi. O čo tu ide? Bol tu Čarboš, Jahoda. A nastražili sme mu pascu. No vrátil sa. Nie, to sme boli my. A ja som sa bál o vás. Kto vám natáral o Čarbošovi také hlúposti? Čučorietka povedala, že nikdy nečítala, že by neexistoval. Ja som to povedala len preto, že vy ste začali hovoriť, že Čarboš iste je. To je iba príbeh. Mám ťa. To som bola ja. Keď som počula ten príbeh, začala som si predstavovať, že Čarboš môže existovať v tme. A tak som u mňa v obchode pripravila pascu. A potom u Limetky v salóne sme zorganizovali jeho dolapenie a... Prepáčte mi to. Niekedy neviete, čo sa skrýva v tme. A tak, čo keby som toho Čarboša videla tu vonku, teda v tejto tme? Poobzeraj sa, mandarínka. A teraz zatvor oči. Máš ich zatvorené? A teraz ich otvor a obzri sa ešte raz. Je tu nejaký Čarboš? Nie. Vždy si pripomínaj, že v tme neexistuje nič, čo by neexistovalo aj počas dňa. Máš pravdu. A keď si vieš Čarboša predstaviť ako strašidlo, určite si ho budeš vedieť predstaviť aj ako niečo smiešne. Áno, máš pravdu. Všetci sme silnejší ako náš strach a nezáleží na tom, aký sme maličkí. To je pravda. Mandarinka, ty si nám dodala odvahu, aj keď sme sa všetky báli. Naozaj? Áno, a ty si bola tá, ktorá povedala 4. Povedala. A tiež si vystrelila tú gumičku. Je to tak. Ty si z nás tá najodvážnejšia. To som. Máš pravdu, Jahoda. V tme neexistuje nič viac ako za svetla. Dokonca ani Čarboš. Mám ťa. Mám ťa. A teraz poďte všetci dnu na môj štýlový vlasový večer pod hviezdami. Prepáčte, nechtiac som vypla svetlo. Nevadí, sa nebojíme. Čo teraz poviem vám, to inak vraveť neviem. Ohľadom svojich snov tak vážne ma ber. Neboj sa ničoho, to ťažké môže byť, viem.
stačí sa sústrediť, tak mi to ver. Uč sa, čítaj si, pýtaj sa vždy, čo chceš. Najlepšou byť skús, veď to zvládneš. Ak máš silu, možno na kraj sveta zájdeš. Každý ten pokus má, tak to skús. Hrdá buď, za svojím si stoj, veď máš svoj cieľ, tak to skús. Hrdá buď, aj keď váhaš na zemi, vždy stoj, veď máš svoj cieľ, tak to skús. V slovenskom znení účinkovali Barbora Chlebcová, Lenka Debnárová, Alžbeta Dvoranová, Miroslava Grožáková, Michaela Hanudelová, Zuzana Juríková-Kapráliková a ďalší. Spolupracovali Branislav Mitka, Lenka Hudecová, Robert Boldyš, Dominika Mózová, Dušan Kizek, Martin Galanda, Anna Nedelčevová, Dino Mikle a Ivan Laca. Slovenské znenie pre Joy Group vyrobilo Yes Production v roku 2018.